Máme kvasnice, dáme troška cukru za lyžicu. Lebo by to nenakyslo, bez cukru. To je taká reakcia kvasnice s cukrom. Máme zohriaté mlieko. To zalejeme. Mliekom. Takto. A kvasnice nám nakysnú. Toto lenčeka si dáme ešte trocha užlenú vody, nemusí sa mliekom zamiesiť. A to potom použijeme na zamiesenie knedle. Aha, ale vypneš ho, nie? No, musí byť Máme kvasnice takto pekne nakysnuté. Tiež máme polohrubú múku. Záleží, koľko chceme knedly robiť. Tu máme ako na Slovensku miska kyska. No. Miska kyska. Napríklad dám... Čiže tu máš veľa múky do už, nie? Mala som, že keď si mi dve knedle, tak vyše polohrubá. Dobre, polohruba? Dobre. Posuniem to. Tam ešte rečničko. Takto. Teraz tam dáme ten kvasok. Dáme tam kvasok. Aha. Si tu šialočku a skváska troška oplaknúť, lebo tam zostalo. Tam máme to mlieko s vodou. Áno, mlieko s vodou. A teraz si prilievame toľko vody. My to rozmiešame, ja robím všetko takéto veci. Aby to nebolo riedke. Lebo keď knedla nakysne, by bola taká moc čapatá. Po prípade si dosypeme múku. Troška posolíme. A takto sa Vladka robí aj osuchy, len bez vajíčka. Aha. Takto môžeš aj osuchy spraviť bez vajíčka. A to cesto bude tiež hen také? Toto ešte musím sem prisypať viacej múky, že? Ale knedla obaoné osuchy by aj stačilo. Áno? Bolo moc husté. Musím si prisypať. To ti musí odkacovať, budeš vidieť, keď vypracujem ja cesto. Pozri sa. Ono ti od prstov začne odskacovať. No na osuchy by si mohla mať takéto. Aha. Ja si ešte na knedlu musím dať, lebo keď mi nakysne knedla, ona by bola potom, nebola by vysoká, ale taká čapata. Možno, že sa mi chudári ústa. Tak potom, dobre, tak už vieme, jak tie osuchy. Osuchy musia byť väčšie, Vladka, jak toto. Tam nedáš vajíčko, dáš tam len rakcu, kvások. A vidíš toto? Táto miska je na to dobrá, že úplne tá múka ti odskakuje od toho, vieš? A no ja si vypracujem cesto. Budeš vidieť, jak mi to pôjde od ruky, odskakuje cesto. Vtedy je dobre vyniesené. Vidíš to, jak mi ide od ruky? Aha. To ti musí odskacovať, ešte nie je dobre vyniesené. Ešte ho musí za chvíľočku vyniesť. Vidíš to, a úplne to cesto z ruky mi nejde do čistá, ale ide vypracovať. Takto vymiešaná knedla, cesto to úplne z ruky odkacuje. Takto, teraz si to pomočím trošička múkou a keď to chytím, to úplne ide z ruky. Zakriem si. A necháme kysnúť. A keď sa vrchnak nadvihne, knedlu nakysnutú. aj no. Ak to je knedla pekne nakysnutá v miske kyske. Vykopí sa to pekne z tej misky. Sa to prekopí. Aha. Sa mi zdá, že bude aj moc veľká, nevadí, tak si zoberieme. Tak správ 3, nie? Koľko budeš robiť z toho? Z tohto koľko spravíš knedly? Záleží, keď ste menšie, tak sa môže aj na 3 časti. Ale keď ste väčšie, takto. A či si to takto vypracujeme na taký obdĺžnik. Necháme to ale za 5 minút pokysnúť.
Teraz si to necháme pokysnúť. Musí byť zo spodu múka, aby sa to neprilapilo. Na to máme takéto sitká. Na knedlu. Keď to troška nakysne, dáme to na sitko, ktoré troška pretreme olejom alebo tak, aby sa nám neprilepila, aby sa lepšie preklopila. No dáme si zovrieť vodu. No a potom to varí 20 minút. Po 20 minútach vytvoríme knedlu. 20 minút dáme vodu. A nedávame sol nič do vody. Aby to sitko nebolo celkom vo vode. Aha. Napríklad teraz sa hádame troška, ale nevadí, No sa to dole. vytvorí. Obyčajne knedle sa varievajú aj len vo vode. Varievajú v takých veľkých hrncách, dajú do vody. Normálne dajú do vody a tak sa varí knedla. To kto robí to? Napríklad v závodných kuchyniach robia takéto dlhé No to je dlhé. úzke. A tie sa vo vode máme kačičku. A kačička sme... Ktorú sme upárili v takej vode a onom tuku. Teraz to poprevrácame. A dáš to ešte pripiec. Dáme to ešte pripiec. Úplne fantastické. To meké, to musí byť prst do toho. Teraz to dáme bez zakrytia. Do trúbky. Pekne vytríme do lúky. Ľahká. Dáme na sítko, ktoré dáme do vody. Tak. Prikryjeme. Dáme oheň slabšie. Na trojku. A potom No. 20 minút máme na páru. Tu sme robili tie knedle, takže máme druhú. Sem prikryjeme. Opa. A toto vyťahneme. Bum! A máme knedlu. A knedlu musíme troška pomasliť. Aha, ale maslo môžeš. Aj maslo, aj olejom otičí. A to prečo sa pomasľuje? No, aby nebola tvrdá. Vrch, aby nebola, aby to ako kôru vychytila. Aj trochu pomaslíme a máme dve krásne knedle. No. A tu máme hotový diel. Kačičku s knedlikami.